Ďakujem za tento pekný úvod. Som veľmi rada, že ste prišli v takomto hojnom počte, lebo som sa cestou sem dozvedela, že mám veľmi veľkú konkurenciu. Išla som okolo Zimného štadionu, že Helena Vondračková tam má koncert. Hej. A okrem toho je ešte nejaká druhá akcia Night of Chances, takže bolo mi povedané, že mnohí, ktorí tu boli minulý týždeň, tento týždeň sa vybrali tam. V úvode možno veľmi, veľmi krátko ešte možno nejaké doplňujúce údaje o mne. Ako to už bolo spomínané, prežila som viac ako 15 rokov v rôznych korporáciách. Väčšinou som riešila zlepšovanie procesov, som expert na nejaký lean management a v rámci toho taktiež som prišla do styku s riadením veľkých projektov, transformačných projektov, veľkých investičných projektov, ktoré naozaj pretvárali korporácie a možno aj veľmi často sa dotýkali napríklad aj prepúšťania ľudí. Ne? Takže robila som vo firmách, kde vlastne každý rok stovky ľudí sa prepúšťalo a to vždy súvisí aj zmenami procesov, zmenami vôbec ako pracuje tá spoločnosť, ako organizačne je postavená. Takže budeme sa dnes rozprávať o zmenách v tomto zmysle. Ale vždy tieto zmeny vlastne musí, každý ten jednotlivec tej spoločnosti musí nejakým spôsobom prežívať. Ja som teda trošku povedala o sebe a ja by som sa rada aj dozvedela niečo o vás a budem rada, ak počas tejto prednášky bude tu nejaká interakcia a budeme to robiť nejakým spôsobom online a preto vás ešte tak organizačne chcem poprosiť, že tí, ktorí máte nejaké múdre telefóny, tak že by ste sa prihlásili na Wi-Fi alebo aby ste boli na sieti, hej, tuto je aj heslo, hej, Max, mám public, Max 123 man. A budeme pracovať online, budete dávať nejaké otázky alebo nejaký feedback a budeme zisťovať názory alebo skúsenosti aj vás, čo sa týka riadenia zmien. A hneď v úvode by som vás chcela poprosiť, netreba sťahovať žiadnu nejakú aplikáciu, nič, ale treba ísť na, keď ste už prihlásení, že by ste išli na stránku menti.com, tu som napísala Mekimi, menti.com, a tam vás hneď na začiatku bude pýtať nejaké číslo. A treba tam zadať číslo 938373. A máme prvú otázku, že kto som, hej, účastníci workshopu. Že by ste teda označili, či ste študent, či ste zamestnanec, či ste podnikateľ, či ste nejaký konzultant alebo freelancer, nezamestnaný alebo prípadne niečo iné. Aby sme trošku vedeli, že ako mám možno aj smerovať tú ďalšiu prednášku alebo čo mám možno vyzvihnúť. Takže, hej, na jedného zamestnanca tu už máme. Takže keď tam potom vlastne zadáte, hej, či kód bez medzery 938373 a aby sme trošku mali taký prehľad, v akom zložení tu sme. Hej, podarilo sa vám prihlásiť sa? Hej, ste online, hej. A tuto. Dobre, tak. 938373. Dobre, takže 8 zamestnanci, 2 študenti. Ešte niekto robí na tom? Dobre, tak skúste. Áno, áno, bez medzie. 938373. Čiže ako len tie čísla zadať. Hneď vlastne také okienko sa vám tam zjavia. A budeme vlastne počas ešte tej prednášky s týmto ďalej pracovať, aby som vlastne trošku získavala názory, lebo je nás tu zase veľa na to, aby sme sa tu preklikovali, alebo každý, aby sa mohol ozvať. Ale ak by ste mali počas voci nejakú inú pripomienku alebo otázku, môžete ma kľudne zastaviť, ale nechám nejaký priestor aj na záver na otázky. Dobre, takže hej, už nejak tie čísla ako narastajú. Ja to ešte nechám ako bežať, hej, pre tých, ktorí by ako potrebovali k tomu trošku viac času. Nemám žiadnu prezentáciu pre vás pripravenú, budem trošku robiť s flipchartom. Na úvod vlastne trošku možno, že prečo by sme sa mali zapodievať change managementom alebo riadením zmien. Ako táto disciplína je, ako nie je nová, ale ako nie úplne je u nás ešte uznávaná ako samostatná disciplína. Možno mnohí máte nejaký background z projektového riadenia alebo projektové riadenie ako také poznáte, alebo nejaké iné metódy zlepšovania procesov alebo nejaké iné metódy, ktoré pomáhajú tým zmenám, ale stále častejšie sa s tým stretávam, že vlastne len to samotné projektové riadenie nestačí. Aj v rámci toho máte nejaký komunikačný plán, možno nejaký stakeholder management,
management, ale že v mnohých projektoch a mnohých veľkých transformáciách, kde podstatne sa zmení tá organizácia, že často tieto nástroje nestačia. A ten change management vlastne je nejaký štruktúrovaný prístup, a ako tieto zmeny robiť. A ja sama som absolvovala v minulosti rôzne nejaké školenia na stakeholder management, na riešenie konfliktov, na tímovú prácu a tak ďalej. To je všetko OK, to je ako môže vám pomáhať pri riadení tých zmien. A okrem toho ešte môžete k tomu pristupovať z pohľadu change managementu. Čiže je to nejaká sada krokov, nejakých techník, ktoré vám pomôžu prejsť tou zmenou rýchlejšie, úspešnejšie a väčšími úspechmi. Dobre, tak trošku to už máme, ďakujem. Ako to tu vyzerá, hej? Čiže väčšinou ste niekde zamestnaní, čo je výborné, lebo moja téma sa hlavne týka, ako robiť zmeny v organizáciách. A prečo o tom vôbec ako rozprávame? Ja som čítala niekde nejaký článok nedávno, možno ste videli film Matrix, hej? A tam vlastne Neovi vlastne sa ponúkajú tie pilulky, modrá pilulka, nič sa nezmení, hej, vráti sa do svojho života tak, ako si teraz žil, alebo môže si zvoliť červenú pilulku a všetko sa zmení, nič nebude tak, ako predtým, a vlastne prejde tou zajačou norou a jeho život úplne sa zmení. Niekedy som čítala, že vlastne, že už neexistuje tá modrá pilulka, hej, že už existuje len červená pilulka, že už nedá sa tak, že sa nič nezmení, že bude tak, ako predtým. Že môžeme očakávať v budúcnosti len zmeny. A možno poznáte taký koncept, volá sa VUCA koncept. A tí, ktorí vlastne pracujete už v nejakých organizáciách, možno to zažívate každý deň, hej, a vlastne vychádza, hej, to je nejaká skratka, že volatile, hej, že vlastne ten svet je veľmi premenlivý, všetko sa mení, na nič sa nedá nejakým spôsobom spoľahnúť, je veľmi ťažké predpovedať veci. U ako uncertain, hej, že neistý, nejasný, nevieme povedať, ak urobíme nejakú zmenu, aké všelijaké dopady to môže mať, je to veľmi ťažko predvídateľné. Že ten svet je komplexný, všetko je prepojené, globalizácia, organizácie, ľudia, technológie. A že teda veľmi ťažko sa v takomto prostredí dá sa dať jasné inštrukcie ľuďom, urobte to takto a takto. Aj? Ten svet je taký komplexný, že to rozhodovanie vyžaduje oveľa väčšie miery kritické rozmýšľanie. Aj? Tá komplexnosť, vlastne tie jednoduché pravidla niekedy nestačia. Aj? Že naozaj tým ľuďom musíme dať trošku voľnosť, čo ako urobia, lebo musia si prispôsobiť vlastne tie podmienky k tomu komplexnému svetu. A ačko ako nejednoznačný, hej, že ambiguous, hej, že vlastne dvojznačný alebo viacznačný. A práve takéto premenlivé prostredie, či sa to už týka zmeny v technológiách vôbec, tá globalizácia, tá prepojenosť, tá neistota, vlastne vyžaduje nejaký aktivnejší prístup a vyžaduje aj od ľudí, aby vlastne sa zmenili, aby sa vedeli rýchlo adaptovať týmto zmenám, aby boli flexibilní. Čiže trošku, aby som zasadila, že prečo aj táto téma mňa zaujíma. Mne vlastne povedali v úvode, keď sme sa rozprávali a vyjasňovali tému prednášky, že toto publikum má rado vlastne príbehy. Tak skúsim povedať, že vlastne ako som ja objavila ten change management a ako som ja vlastne zistila, že nepracujem dostatočne s tým odporom k zmenám. Pred asi 5-6 rokmi som nastúpila do novej spoločnosti a hneď prvý týždeň ako interný konzultant na zlepšovanie procesov. A pracovala som vlastne s najvyšším manažmentom a hneď mi povedala, že Diana, máme tu pre teba taký projekt, takú výzvu, že mohla by si nám s tým pomôcť. Bola to ako veľká IT firma, 10 000 zamestnancov po celom svete a že máme problém, že nevieme ako a kde máme ukladať ten svoj know-how. Že máme tu tím nejakých ITčkárov, ktorí podporujú vlastne rôzne aplikácie, ktoré sú uložené asi na 1500 serveroch po celom svete a migrovali vlastne pobočku z jednej krajiny do druhej krajiny a stratila sa dokumentácia. Proste teraz je nový tím, tí ľudia odišli, ten starý tím, a že ten nový tím nevie, čo je tam na tých serveroch, aké aplikácie, ako sa to má používať, kedy to naposledy bolo nejak aktualizované, že všetko sa stratilo. Že toto sa nemôžeme dopustiť, aby sa to ešte raz stalo, že potrebujeme nejaký document management systém, že potrebujeme nejaké úložisko, nejaké štruktúrované úložisko na všetky takéto dokumenty, ktoré s tými aplikáciami súvisia. A že skús niečo vymyslieť a že niečo zadefinovať, aj tie procesy okolo toho, kto k tomu môže mať prístup, ako to má byť uložené a podobne. Ale že máme ako jednu podmienku, že nemáme na to žiadne peniaze.
Proste nemôžeš nič nakúpiť nové, že musíš si ako nejakým spôsobom nájsť riešenie už s tými aplikáciami, s tými systémami, ktoré tu už máme. A teda bola som tam týždeň akurát s cestou. Ako nebála som sa toho, pustila som sa do toho, identifikovala som vlastne, ktorí sú tí kľúčoví ľudia, ktorých sa musím opýtať, aké sú tie požiadavky vôbec, aké dokumenty majú, alebo potreby, alebo predpokladajú, že bude, koľko ich bude, kto ich používa a tak ďalej. Založil sa riadny projekt, zadefinovali sa ciele, urobil sa plán. Možno poznáte SharePoint, také riešenie, čiže je to, má to nejaký systém zabudovaný v sebe na ukladanie dokumentov, aj na označovanie dokumentov, priradenie atribútov, na manažovanie prístupov. V podstate nás to už nič extra nestálo, len sme tam vytvorili to prostredie, zadefinovali sme nejaké pravidlá, vytvorila som smernicu, vyškolila som ľudí, natočila som video, ako to majú používať, dohodli sme sa na označovanie dokumentov, aké názvy máme používať. Všetko išlo dobre, 3 mesiace prešli, v podstate sme to vypustili do sveta, urobila sa interná komunikácia, na internet pekný článok o tom a tak ďalej. Dohodli sme si podporu v rámci IT oddelenia. V podstate ten projekt sa dodal na čas, v rámci rozsahu, neminuli sme žiadne peniaze, len vlastne ten čas, ktorý sme nad tým strávili a vlastne aj kvalitatívne to vlastne zodpovedalo tomu, aké bolo pôvodné zadanie. Ja som teda ako odovzdala ten nástroj ako hotový nejakému vedúcemu tam, že tuto to máte, teraz to tam nalejte tie dokumenty a môžete to používať. A začala som sa venovať druhému projektu. A po nejakých 2-3 mesiacoch stretnem ako toho môjho kľúčového stakeholdera, že teda ako to tam teda vyzerá, používate to, koľko už tam tých dokumentov máte a povedom, že nič, že vôbec to nepoužívame a žiadny dokument tam nie je. Ja som teda ako ostala ako teda zhrozená a bolo to pre mňa aj dosť také veľké sklamanie. Hej, ako prvýkrát, keď som to odozvala, som sa cítila, že vidia, aká som šikovná, ako všetko som dobre akože dosiahla a že vlastne je to úspešný projekt, ak beriem do úvahy nejaké pravidlá projektového riadenia. A zrazu, že prečo to nepoužívajú, prečo tam nie je žiadny dokument, čo mám s tým robiť? Hej? A ja som s tým už ako nič nerobila, lebo vlastne ma prevelili na nejaký iný projekt. Ale stále mi to vlastne ako vŕtalo v hlave, že čo sa vlastne pokazilo. A možno ste zažili nejaké podobné projekty. Má niekto nejakú takúto podobnú skúsenosť? Vidím niektoré hlavy ako prikyvovať. Čiže veľmi často sa to stáva. A ja som tedy ešte vlastne ako change management, ako samostatnú disciplínu nejakým spôsobom nevidela, alebo nevidela potrebu preto. Aj akože robila som tam nejakú komunikáciu, robila som nejaký stakeholder management nejakými kľúčovými ľuďmi, bola ako podpora, školenie sa pripravilo, nejaké dokumenty okolo toho bola a stále to nestačilo a nechápala som, že čo. Takže vlastne to ma potom ako priviedlo k tomu, že áno, že je tu ešte niečo viac. Hej, že niekedy robiť úspešný projekt nestačí. Na to, aby tá zmena nastala, aby tí ľudia naozaj angažovali sa, používali to, aby naozaj prešli z tých starých spôsobov práce na ten nový systém práce. Že to je stále ešte málo. A nezohráva v tom aj takú kľúčovú rolu možno ten projektový manažer, ale aj tí ďalší. Hej, aj tí ďalší kľúčoví ľudia, ktorí sú do toho nejakým spôsobom zapojení. To je taký ako možno taký akoby negatívna skúsenosť, mám pre vás aj jednu ako vlastne pozitívne story. Ale medzi tým znova tu mám nejakú ďalšiu otázku na vás. Alebo tým, že ste vlastne viacerí označili, že ste zo zamestnania, ja by som sa chcela trošku popýtať na nejaké vaše skúsenosti alebo nejaké vaše schopnosti. Hej, tuto, vrátime sa. Čo sa týka, to je slabá Wi-Fi. Nie, načítame si to. Čiže aké sú vaše nejaké skúsenosti s riadením zmien? Hej, a zmenou ja považujem, hoci čo to môže to byť projekt, môže to byť nejaké zlepšovanie procesu, môže to byť nejaká organizačná zmena, môže to byť zavedenie nejakého nového nástroja. Hej, čiže ako v takom dosť širokom ponímaní. Teda ako vnímate vy doteraz vaše nejaké skúsenosti v tejto oblasti? A znovu vás poprosím ísť na tú stránku menti.com a zadať tam teraz iné číslo 610 0046
Hej, čiže nejakým spôsobom ohodnoťte sa. A dala som tú škálu, že hej, od 1 do 10, že slabé a veľmi skúsený. Povedzme, že prvýkrát o tom tu počujem, hej, a to veľmi skúsený, že plánujem o tom písať knihu. Hej, dáme si takéto niečo. Hej, a že kde sa nejakým spôsobom vidíte, nebudeme nejak hovoriť si, že čo tie medzi tým to všetko znamená. Každý ako vidí sám seba s tými zmenami, aby som vedela, aké skúsenosti už tu v tejto miestnosti sú. Že to ukazuje nám to nejakú priemernú hodnotu. Našu. Čo 15 už ste zahlasovali. Zhruba polovička obecenstva. Takže sú tu nejaké skúsenosti už a budem sa snažiť z vás tiež vyťahovať nejaké tie vaše skúsenosti a vaše pohľady na to riadenie zmien. A som rada, že tomu takto je. A teda slúbila som druhý príbeh, kde trošku to lepšie dopadlo. A tiež je to moja osobná skúsenosť. Stalo sa to asi ešte ako 2004. Tiež som nastúpila do veľkej korporácie. Na Slovensku má viac ako 1200 zamestnancov, myslím už teraz. A nastúpili sme asi 5 či 6 naraz. A bol to ako marketingový tím. Našou úlohou bolo predpovedať výrobky na úrovni súčiastok na nasledujúcich 13 mesiacov a to každý deň sme to robili, tú predpoveď na ďalších 13 mesiacov, na ďalších 13 mesiacov. A nič sme o tom nevedeli, ako boli sme totálni nováčikovia. Nastúpili sme do firmy a hneď druhý týždeň nás poslali do Anglicka a povedali nám, že viete čo, ten anglický tím, znova ako je tam nejaká organizačná zmena, zrušíme. Máte tam týždeň čas, aby ste sa to naučili od nich, potom sa vrátite a teda očakávam, že to budete robiť. A my ešte ako hejtým, že sme všetci naraz jeden deň nastúpili, tak akože obavami v tom lietadle sme to preberali, že teda ako to tam bude, akože to oni už vedia teda, že o nejaký mesiac, dva musia odísť z firmy a my tam teraz ideme, že haló, ja som ten, ktorý ťa nahradza a ja, že teraz akože daj mi svoj know-how, že ako to robíš a ukáž mi to a ako veľkými obavami sme tam išli. Ale vítali nás otvorenou náručou a predstavili nás aj nášmu ako budúcemu nadriadenému, aj tým ostatným v týme a úplne vrelo nás vítali. Hej, no aj sa tešili, že sme už konečne tam, že už toľko čakali, že kedy už prídeme, že sa chceli už zoznámiť. Celý týždeň prebehol akože veľmi dobre. Poukazovali nám všetko, ako robia, ako vlastne mali sme také ako sparing partnera. Vo dvojiciach sme ako pracovali s tým človekom, ktorého sme v budúcnosti mali nejakým spôsobom nahradiť. Zobrali nás na večeru. Vôbec sme to nechápali. Najprv sme si to vysvetlili, že to asi bude taká tá britská nejaká pohostinnosť alebo nejaké ich zvyky, alebo nejaké kultúrne rozdiely, že ako keby sa to stalo nám, že príde niekto na Slovensku, že idem ťa nahradiť, ako povedz mi, ako si to robila, tak ako asi takto vrelo by som sa k tomu nestávala, ani takto otvorene. A mne to vlastne neskôr došlo vlastne, že čo sa tam stalo. A totiž, kedy sme mi došli, ako tí ľudia o tom nepočuli prvýkrát. Vlastne my, keď sme došli, už bolo to v bode, že tí ľudia o tom už vedeli asi 6 mesiacov vopred. Čiže boli včas informovaní. Nielen, že im to nejakým vhodným, citlivým spôsobom oznámili, ale ponúkli im aj pomoc, aj veľmi aktívnu pomoc, buď si nájsť v rámci firmy nejakú ďalšiu pozíciu, alebo externe si nájsť prácu, odporúčania im dali, finančne ich k tomu motivovali. Hej, ako takí, čo tam boli niekoľko rokov, dostali niekoľkoročné odstupné, veľmi, veľmi pekný balík. Takže niektorí dokonca už, akože, už sa nevedeli dočkať, že idú na cestu okolo sveta a podobné záležitosti. Takže a tí, ktorí tam, ako niektorí, našli si miesto v rámci firmy a iní vlastne mimo firmy. A táto zmena, ako náš tým bol akoby taký ako prvý, hej, a vlastne potom aj ostatné týmy, boli sme takým akoby príkladom, a takým blueprintom a podobné takéto týmy potom postupne do Bratislavy týmto spôsobom premigrovali a bola to veľmi, veľmi úspešná organizačná zmena a veľmi úspešná transformácia a bez nejakých strát toho know-howu, bez nejakých nepríjemností, či už na tej britskej strane alebo na tej slovenskej, celá tá zmena, organizačná zmena a ten transfer toho know-howu ako prebehol. A vlastne na týchto príkladoch ako krásne sa dá vlastne ilustrovať, že prečo niektoré zmeny sa podaria a prečo iné zmeny idú veľmi ťažko. A
Ja by som vám znova ako dala, hej, niekde na peťke, hej, čo je to nejaký priemerné číslo sme zastali, takže sú tu aj skúsenejšie, aj menej skúsení. A pôjdeme na nejakú ďalšiu otázku. Mám pre vás pripravené. Čo otázka znie, že čo zlyhalo v tom prvom príbehu? Čo sa tam nepokázalo? Čo tam bolo nesprávne? Hej? Čo je takto, ako sa na to pozrite? To znova vás poprosím, mysle menti.com, je tam teraz kód 70, 49, 85. A teda môžete nejak jednoslovne nejakým spôsobom zadať nejaký váš názor, nejaký váš postoj, alebo možno na základe vašich skúseností, že v tom prvom príbehu, kde teda ten dokument management systém nebol prijatý ľuďmi, že čo sa podľa vás pokazilo? Stačí nejaké kľúčové slova zadať? Musíte si nejak vypisovať. Management, hej, tu máme. Čiže vidím tam niekoľko, hej, či spätná väzba, neochota voči novému, nadriadený nechce zmenil, hej, je tam tá motivácia, tam viackrát, potreby, hej, iniciátor, neboli motivovaní k zmene. Čiže vidíme plán na ukotvenie, hej, čiže o nejaký pláne hovoríme, dôvod zmeny, nebol možno dostatočne vysvetlený a tak ďalej. Čiže áno, sú to všetky správne tie odpovede. Ja som tu nejaké ďalšie pripravila na základe aj nejakých štatistík. Možno poznáte, existuje taká change management metodológia na riadenie zmien PROSCI, PROSCI. A je to ako niečo ako PMI v tom projektovom riadení a oni robia pravidelne ako obrovský prieskum na tisícoch firmách, kde zisťujú, hej, pýtajú sa ľudí vlastne, že prečo ich projekty zlyhávajú a na základe toho uverejňujú nejaké štatistiky. A ja tu mám tiež niektoré, ktoré tam aj u vás zasiahli, hej, čiže odpor stredného manažmentu. Vraj, toto je úplne najsilnejšie, hej, v dnešnej dobe, hej, že väčšinou ako veľké zmeny v transformácii iniciuje vlastne ten najvyšší manažment, možno niekedy aj na základe tlaku nejakých akcionárov. A tým vykonávateľom často je ten nižší manažment, alebo tí ľudia. A ten stredný manažment väčšinou má, že najviac môže stratiť. Hej, hlavne keď ide o nejaké veľké organizačné zmeny. Teraz nehovorím zmeny, že zaviesť niečo, ale treba možno veľká téma je, hej, digitalizácia a podobne niečo, hej, čiže alebo vidíte, že zjednodušenie organizačnej štruktúry, hej, že urobiť ju plochu a mnohé firmy vstúpili na túto cestu. Čiže ako podľa ich štatistík práve, že odpor stredného manažmentu zvykne byť najväčším takým faktorom neúspechu. Tiež nejasné benefity a prínosy. Myslím, že aj tam niekto to písal vlastne, že prečo by tú zmenu mali robiť a budeme ešte o tých benefitoch a prínosoch hovoriť a z akého rôzneho pohľadu sa na to môžeme pozerať. Nízka zapojenosť, angažovanosť dotknutých. Aj. Čiže aj v tom mojom projekte presne toto je ako chyba, ktorú si ako uvedomím, že som ako na budúce by som to robila ináč. Aj. Ja som síce veľmi úzko spolupracovala s tým najvyšším manažmentom, ktorý mi dali to zadanie, ten cieľ, čo chcú dosiahnuť, zaviesť ten dokument management systém, ale oveľa menej som už robila s tými ľuďmi, ktorí to dennodenne ten systém v budúcnosti musia používať. Hej, to zadanie viac menej bolo jasné. Ja som necítila nejakú potrebu, že teda sa budem pýtať na ich názor, či to chcú, nechcú, čo by chceli, ako by to chceli. Hej. Takže dneska zapojenosť a angažovanosť dotknutých. Chýba urgencia zmeny. Hej, to prečo? A to je to, napríklad, ak poznáte metódu na riadenie zmien od Johna Kottera,
On to dáva dokonca na prvé miesto, alebo možno Simon Sinek vám hovorí, hej, že vlastne vyšla aj tá jeho knižka, že začína s tým prečo. A to je to, že vlastne tu ľudia musia pochopiť, že prečo. Prečo tú zmenu máme robiť, hej, že čo nám to ako priniesie, jednak že tie benefity, ale aj tie dôvody, hej, a tých dôvodov môže byť viac, hej, že niekedy nie je nejaký jeden dôvod. A že veľmi dobré je toto, týmto začať, hej, že keď je nejaký nápad niečo zmeniť, hej, to je jedno, či proces, či zaviesť nejaký nový informačný systém, že prečo to chceme tú zmenu, čo nám to ako prinesie. A toto nejakým spôsobom sformulovať a potom vlastne slúži to ďalej aj v tých komunikácií. Myslím, že minulý týždeň, tí, ktorí tu boli, hovorili ste trošku aj o tom tých poslaní, hej, to prečo je niekedy aj z tých na osobnej úrovni, hej. Aj tí ľudia, oznámi sa nejaká veľká zmena a hneď sa pýtajú, hej, je nejaký veľký management meeting a hneď sa pýtajú, hej, tá prvá otázka, že čo to pre mňa znamená, hej. Čiže oni musia pochopiť cez tú komunikáciu to prečo. A budeme ešte tiež ako ďalej to budeme rozvádzať. Slabá komunikácia. Manažment veľmi často podceňuje tú komunikáciu, lebo oni, keď niečo vymysleli, nejakú zmenu, nejakú novú stratégiu, nejakú víziu, oni o tom už niekedy týždne, mesiace hovoria, taký meeting, taký workshop, oni sú presytení tými komunikáciami a rozprávaním o tom a debatovanie o tom a vyjasňovanie si toho. A potom, keď ide o to, že komunikovať to nižšie, tak sa im už dá, veď sme o tom už celé mesiace už hovoríme. Hej? Takže vlastne tie komunikácie je potom ako menej, možno vypustia nejaký článok, teraz aj populárne sú nejaké videá, kde to vysvetlia a majú dojem, že už tej komunikácie tu bolo dosť. Áno, možno na úrovni vyššieho manažmentu, stredného manažmentu, ale ešte s tými ľuďmi tej komunikácie nebolo dosť. Nesprávne ukazovatele pokroku. To je tiež taký dôvod, ktorým sa stretávam, kde vlastne tá zmena sa postupne implementuje v nejakom čase. Niektoré trvajú pol rok, dlhšie, niektoré kratšie. A my nejakým spôsobom musíme mať spätnú väzbu. Ide to dobre, sme na tej dobrej ceste, odchýlili sme sa od toho. Nedávno som bola v jednej banke a vyslovene sme mali workshop a riešili sme to, že takmer na všetkých projektoch začnú nejakým cieľom a na konci niečo úplne iné z toho vznikne. A sme sa o tom rozprávali, je to dobre, nie. A sme sa aj rozoberali to, akým spôsobom to môžeme nejakým spôsobom monitorovať, hej, ten pokrok, hej, že sme na dobrej ceste, že nakoľko. A na to sú aj rôzne nejaké ukazovatele, ale aj veľmi často vlastne tá spätná väzba, aby to bol nejaký dialog, aj ako budeme merať, hej, ten úspech. Chýba aktívny sponzor, hej, nejaká podpora zhora. Možno to poznáte. Že síce ten manažment, nejaký manažment, že toto chcem, toto mi zave, toto mi tu zmeň. A na konci, ak je nejaký kick-off meeting projektu, tak buď nepríde, alebo príde na 5 minút. Ne? A keď chcete si s ním dať na budúce nejaký status meeting, tak ledva si na vás nájde 15 minút. Ne? Čiže pod tým, ako chýba ten aktívny sponzor, naozaj myslím pod tým to, že nie len urobí nejakú peknú komunikáciu o tom, ale naozaj bude angažovaný v tom. Nebude to len slovne podporovať, jasné, ako prečo by som nechcel digitalizáciu, ale keď už ide aj na lámanie chleba, že bude zaangažovaný a bude pri tom pomáhať. Nesúhlas s inými cieľmi, konfliktmi alebo projektmi, často to vidím, príliš rýchlo aj sa tá zmena robí, alebo príliš pomaly sa robí tá zmena. Ignorácia súčasnej firemnej kultúry. Toto sa stáva, že vidím to teraz, hej, ten agile, možno poznáte aj vy, hej, ako buzzword, hej, a vidím normálne celé firmy, celé organizácie s tisíckami zamestnancov, už my chceme byť tiež agile, hej. Ale vlastne na nejakej úrovni vyspelosti tej spoločnosti sú veľmi ďaleko od toho, hej, čiže to agile znamená, že vedia sa nejaké úplne iné usporiadanie práce, úplne zmena rozmýšľania, ako vôbec manažujem prácu, akým spôsobom vlastne kontrolujem tú prácu, akým spôsobom sú rozdané rozodpovednosti v týme. Čiže je to obrovská zmena pre niektoré spoločnosti a tento krok, hej, nedá sa urobiť vlastne z jedného dňa na druhý. Ja vôbec neberú do úvahy, kde sú teraz. Ignorácia súčasnej firmy, tu som mala, hej, tuto. Chýba proaktívne riedenie odporu, čiže vôbec sa s tým nemyslí, že neráta, že ľudia budú nesúhlasieť, hej, a potom sa tomu čudujú. Čiže vypustili nejakú informáciu, dali možno aj nejaký boxík, že tuto nám môžete hádzať lístočky, hej, že čo si o tom myslíte, a zrazu tam dostanú nejakú negatívnu spätnú väzbu a vôbec s tým nerátali, vôbec s tým nejak proaktívne to nemanažovali, neboli na to pripravení.
Minimálne riadenie zmeny, čiže ako síce projekt sa ako taký riadi, je nejaký plán, sú nejaké porady na to, je zadefinovaný, nejaká projektová dokumentácia existuje, ale tú ľudskú stránku, tie zmeny, tie pocity tých ľudí, tá angažovanosť, tá motivovanosť, nikto sa s tým seriózne nezaoberá. Potom prílišný fokus na systémy versus ľudia. Alebo hej, aj neskorá komunikácia. Už keď to je všetko uvarené, a vtedy sa ľudí pýtame, čo by ste chceli jesť. Hej? A už potom, už sa to niečo nedá zmeniť. Tedy už teda tá spätná väzba už prichádza neskoro a už s tým málo čo urobíme. Ktoré také vidíte vo vašom prostredí, že sa najčastejšie sa s tým stretávate? Nejaký odvážny? Nejaké ďalšie? Je tiež ten odpor stredného manažmentu. Dobre, takže do niektorých som ako hádam trafila, že tieto dôvody vidím ja najčastejšie. A zatiaľ nebudeme potrebovať ten projektor. Ideme si urobiť také cvičenie, aby sme trošku ožili. A trošku bolo to vlastne, myslím, že aj popise, že trošku otestujeme nejakú vlastné nejaké adaptibilitu na zmeny. Takže poprosím vás postaviť. Veci, ak máte, dajte na stoličku. Môžete prísť aj sem, alebo aj tam vzadu. A nájdete si niekoho, dajte sa do dvojíc, aby ste boli v pároch. Nemusíte sa poznať vôbec, čiže dajte sa do párov. Môžete sa poznať, nemusíte sa poznať. Dajte sa, každý má svoj pár? Dobre, takže môžete kľudne aj vyjsť aj sem, alebo tam vzadu je nejaký priestor. Postavte sa proti sebe, aby ste na seba videli. Tak 80 cm až meter, aby ste mali dobre sa videli. A teraz chvíľu vás chcem poprosiť, že pozorujte toho druhého. Všimajte si toho druhého a necháme tomu chvíľočku. Všimnite si, čo sa dá všimnúť, dobre sa pozrite, budete tieto informácie možno potrebovať. Nie je to také ľahké pozerať sa na druhého, že tak riadne, hej? Dobre, teraz sa postavte chrbtom k sebe, tak tesne chrbtom k sebe. Dobre. A teraz bez toho, že by ste sa na toho svojho partnera pozreli, zmeňte na sebe tri veci. Hoci čo to môže byť, hej, vyhrnúť rukáv, rozpustiť vlasy, neviem, proste buďte kreatívni a zmeňte tri veci na sebe. Tri. Dá sa to. Dobre, máte? Nie. Nie. Tak ešte necháme čas. Môže to byť aj maličkosť. Nemusí to byť nič veľké. Máte? Dobre, vidím, že ešte niektorí. Dobre. Teraz sa otočí a skúste nájsť, čo bolo zmenené. Gracias.
teraz na sebe zmeniť 5 vecí. Ako? To nechám na vás. 5 vecí na sebe zmeniť. Môžete dať si dole niečo, niečo si dať hore. Môžete si byť... môžete si ako stopánkami niečo porobiť, s nohavicami, rukami, vlasmi, opaskom, hodinkami. Hej, rozmýšľajte nad tým. 5 vecí skúste zmeniť. Môžete sa inšpirovať aj ostatnými. To sa vydáva, hej, každá Kaťa zvlášť sa ráta. To už nechám na teba, hej. Dobre, podarilo sa, skúste sa otočiť a vyhodnotiť, čo to zmenilo. Sadnite si. Ďakujem za to, že ste sa zapojili, že ste boli aktívni. Hej, čiže v tretom kole, čo sme mohli vidieť a počuť, hej? Hej, už ten odpor som vytvorila, hej, o ten odpor tým zmenám, hej, to prišlo, hej, to je len otázka času, kedy to príde, otázka tých hraníc, kedy to príde, ale to prišlo, hej. Už niektorí už aj skôr sa zdávali, hej, už som tam videla, že ježiš, čo to má byť, hej. A iní do toho išli ako rôzne a ideme trošku teraz zisťovať, že ako ste na tom boli, hej. Ako ste sa cítili pri tých zmenách? A znova vás poprosím ísť na menti.com, teraz je číslo 249124 a máte tam aj také obrázky, ktoré vám pomôžu, ako ste sa cítili počas tohto cvičenia. Hej, je tam mám, že nahnevaný, frustrovaný, šťastný, rezignovaný, to dokážem, čo to má byť. Hej, čiže skúste si ako označiť to, čo najviac vás charakterizovalo počas cvičenia alebo celkovo vaše postoje. Hej, niekto je rezignovaný. No, niektorí, že to dokážem. Šťastný, frustrovaný. Ale dobre, toto pozitívne vidím, že viacerí do toho išli tak súťaživo, áno, hej, že to ukážem, to nájdem tých 5 vecí, možno aj 7. Čo ako 16 ľudí, hej, čiže asi polovičko vás už ste zahlasovali. Čiže práve o toto ide, hej, počas mien ľudia nejako cítia,
Hej, a už pri tej prvej komunikácii niečo poviete a nejako sa cíti. A ja som robila v jednej firme a tiež som tam bola ako taký nováčik a mali hneď taký ten town hall meeting. Hej, čiže poznáte, že všetkých povolajú v jednej miestnosti, keď sú aj rôzne lokácie, tak cez nejaké videokonferencie sa to pozerá a podobne a ten najvyšší manažment príde a povie niečo múdre. A ja som tam akože teda nebola dlho, ako veľmi som nepoznala ako firmu a teraz manažér tam ako veľké reči, asi 30 minútové to celé trvalo, že ide oznámiť novú stratégiu firmy. A nová stratégia firmy znela, veľmi, že chcú to akože jednoducho spraviť a bolo, že strengthen the core, že posilniť stred. Toto bolo heslo a 30 minút o tom hovoril. A ja tým, že som tam bola tiež znova len pár týždňov, nevedela som, že vlastne čo tým myslí. A som si myslela, že to asi bude ako tým, že som tam ešte krátko, hej, že posilniť stred, čo to môže asi znamenať. A grafy o tom boli a všelijaké animácie a neviem čo. A teda potom akože sa to skončilo a s tými kolegami, akože sa ich pýtam, že počujte, že trošku potrebujem to ako dovysvetliť, že akože čo to znamená, ako my sme tiež v tom strede, alebo nie sme v tom strede, že nás týka to posilnenie a čo vlastne presne budeme robiť, hej. A presne toto sa stáva, hej, keď sa nejakým spôsobom nejaká zmena sa ako komunikuje prvýkrát, hej, tí ľudia hneď ako začnú sa pýtať a začnú nejakým spôsobom zaujať postoje k tomu, toto sa mi nepáči, ako a rozmýšľať nad tým, či to je dobre pre nich, alebo nie je dobre pre nich. A trošku vlastne prejdem aj na takú inú tému. A to sú práve tieto emócie a tie pocity ľudí. Čiže keď nejaká zmena sa oznámí, v prvom rade, a ja som vám teda tu niečo vysvetlila, hej, že postavte sa k sebe, urobte toto, urobte zmeny, museli ste nad tým začať rozmýšľať. Hej, že nejakým spôsobom začnete nad tým rozmýšľať. Hej, čiže používate nejakým spôsobom hlavu, povedzme, že sa vám to celkom páči, že to je na nejakej rozumovej úrovni. A toto nás ako najviac rozlišuje asi od zvierat. Hej, toto asi možno poznáte, ak ste čítali knižku od Harariho, teraz je to veľmi známe, ten Homo sapiens, on to polku knižky o tomto píše, tá kognitívna revolúcia. Hej, že to nás odlišuje od zvieraťa, že sme začali rozmýšľať, že vieme rozmýšľať aj o abstraktných veciach, o tých veciach, čo nedajú sa ako chytiť do ruky. Hej, a v tých zmenách práve o toto ide, tie vízie, tie popisy toho budúceho stavu. To ešte to nie je, niekedy to nevidím, hej, že zavedieme nový ERP systém, alebo zmeníme procesy, zefektívnime a budeme poskytovať najlepšiu službu pre zákazníka, neviem čo. Hej. Čiže rôzne tie zmeny, ako sa zadefinujeme. Čiže ten človek začína o tom rozmýšľať. Hej. Musím to nejakým spôsobom pochopiť, hej, že o čo tam ide. Ale to nejakým spôsobom nestačí, aby tá zmena bola úspešná. Hej. Ako aj na tej osobnej úrovni. Hej. Sú tu nejakí fajčiari? Hej. Poznáte tie krabičky. Hej, každý vie, hej, čo všetko môže spôsobiť fajčenie, nadmerné fajčenie a podobne. Máte to na krabičkách každý deň, ak ste si nekúpili tie kryty na to. Hej. A racionálne chápete, o čo ide. Hej, poznáte to, možno ste o tom aj prečítali knižku, všetko, ako viete, hej, o čo ide. Hej, chápete tú zmenu, hej, čo by ste mali urobiť. Hej, že druhý deň, že si nekúpim už cigarety. Ale nestačí to na to, aby ste sa zmenili. A takto isto to je v organizáciách. Často sa predostrie, odkomunikuje sa nejaká vízia, ten budúci cieľ zadefinuje sa. Ľudia to chápu. Hej, chápu, akože jasne potrebujeme tieto zmeny, potrebujeme znížiť stavy, hej, lebo chceme znížiť náklady, aby sme boli konkurencieschopní, ale na tú zmenu samotnú to nestačí. Na to, aby sme sa ako skutočne zmenili, potrebujeme k tomu zaujať aj nejaký postoj, ideálne ten pozitívny. Hej. Čiže už to je tá oblasť cítenia, to máme spoločne už so zvieratami. Čiže nejakým spôsobom, keď tá zmena sa oznámi, zaujímam ten postoj, páči sa mi to, nepáči sa mi to, je to dobré pre mňa, nie je to pre mňa, proste čo to je za blbosť a tak ďalej. Takže nejakým spôsobom cítim o tom, mám odtiaľ to utiec, mám ostať a tak ďalej, zvažujem tie možnosti. Ďalšou takou rovinou je, aby nejaká zmena naozaj sa ako uskutočnila, musí to prejsť do nejakých aktivít, hej? Čiže toto je tie nohy a tie ruky, hej? Čiže naozaj, aby tá zmena nejakým spôsobom nastala. My potrebujeme, tí ľudia začali robiť podľa toho nového spôsobu, aby sa nejakým spôsobom zapojili, aby na tom participovali. Aby nielen rozmýšľali, cítili okolo toho, ale priložili nejakým spôsobom ako ruku k dielom. Je možný taký stav, že chápem, že rozumiem tomu, ale nepáči sa mi to. A ako budem v takomto spôsobe konať?
budem na tom participovať, spolupracovať, zapojím sa do toho? Môže byť. Presne tak, hej. Čiže kľudne môže byť, hej, ale čo tam ostane v tom človeku, hej, že bude to robiť, nebude to robiť, hej, to plným nasadením, hej, akože proste tak čo už, ako už mám akú možnosť, hej, proste som 5 rokov pred dôchodkom, ako čo už nebudem teda hľadať si iné miesto, hej, tak čo, ako chcú to odo mňa, ako spravím, čo, pridám sa a tak ďalej. Takže je to možné, hej. Je tiež možné taká situácia, že nechápem tomu, ale sa mi to nejakým spôsobom páči. Asi o rozumných ľudí nie, hej. Čiže to je to, čo vlastne ako aj prejdeme na potom na tú komunikáciu, hej. Čiže vlastne musím nejakým spôsobom pochopiť. Hej, ako možno, že dieťa, hej, že sa nadchne, nevie o čo ide, ale páči sa mu to, hej, budú tam cukriky, tak akože zapojí sa, hej. Ale normálne vlastne to je prvé to pochopenie, hej, že musím vlastne pochopiť tie veci, o čo ide, akým spôsobom. A potom k tomu nejakým spôsobom zaujať postoj a potom prejdem vlastne do tej aktivity. Ja často vo svojej praxi používam práve ten change management model, ten prostci, taký ten ADKAR, ktorý práve z týchto princípov nejakým spôsobom vychádza. Má to takú skratku, to ja napíšem. O čo tam ide? Hej, čiže na to, aby som teda nejakým spôsobom podporoval zmenu, potrebujem o tom vedieť. Hej. To je tá rovina informácií, hej, ako po anglicky, že awareness, hej, že nejakým spôsobom musím si byť vedomý toho, čo sa deje, o čo tam ide, aké sú tie ciele, musím to nejakým spôsobom pochopiť. Veľmi často vlastne v tých projektoch začnete ako komunikovať. Hej, začnete popísať tú zmenu, začnete tie ciele nejakým spôsobom popísať aj cez nejaké obrázky a podobne, čiže príde nejaká informačná kampaň, hej, povedzme. Ale to ešte nestačí na to, aby vlastne ľudia sa pridali, hej. Čiže my potrebujeme nejakým spôsobom vytvoriť, hej, z angličtiny, že desire, hej, nejakú túžbu, hej, že pridať sa, túžbu pripojiť sa, túžbu podporiť tú vec. Čiže chceme, aby v ľuďoch vyvolalo emócie, hej, tí, čo možno robíte v marketingu, ako veľmi často vlastne idú práve cez emócie, ale to pri hociakých zmenách, hej, ako keď zavádzate, bola som na jednom štátnom úrade, a veľmi dôležitý štátny úrad vyberá peniaze veľké a ako papiere všade, hej, šlo si papiere, možno vy videli ste teraz aj tie kampane na tie paperless štátne služby a podobne a presne im oznámili tie, že tam príde nejaký nový informačný systém, že teraz to ako budú musieť tam popoužívať a som tam bola na procesnom pozorovaní a správca typu 2, to je už akože človek, čo tam už aspoň 15 rokov pracuje. A vidím, že tá pani ako vytlačila nejaké štosy papiera, dala ich do takých A5 hárkov a hovorím, že to na čo bude, čo s tým idete robiť? No to akože zanesem teda ako nadriadené. A hovorím, čo tam je? No to sú nejaké vyplatenie nejakých vratky daní, ktoré ona ako musí to podpísať. A musí to vlastne vidieť. A ona to ešte ako jem označila aj zelenou fixkou a oranžovou fixkou a podobne. A ja sa teda ako pýtam, že no dobre, akože, ale ona to nevidí v tom vašom systéme informačnom, ktorý ste teraz nedávno akože zaviedli? No ona to tam vidí, ale ona to má takto rada, že keď to jej všetko vytlačím, dám to takto do toho hárku, na ten hárok ona ešte vypísala, že dátum a tak ďalej, keď to potrebuje späť, hej, že vlastne urobila tam takú košielku, hej, tiež. Poznam, že mnohé firmy používajú takéto košielky, hej, čiže také základače na to. No je to tam ako zaniesiem, ako do okolo obeda, ona mi to okolo po štvrtej vráti predtým, ako odchádzam. Hej. Čiže zaviedli, ako povedzme, informačný systém, všetko tam tá vedúca vidí, hej, je tam aj schvaľovacie tlačítko, ale aj napriek tomu vlastne ostali pri tom papieri. Vytlačí jej to, zaniesie, označí nejako ružovou alebo zelenou farbou. Hej, čiže tí ľudia chápu, hej, sú si toho vedomí, čo to dokáže, ale stále vlastne tá túžba, akože to nejako robiť, hej, zmeniť tie staré spôsoby, to nestačilo. To káčko je stojí vlastne knowledge, hej, čiže na to, aby som sa zmenil, potrebujem mať aj vedomosti, čo mám robiť, ako mám robiť podľa nového spôsobu. Často je to v projektoch,
A povedzme aj nejaké školenie musím dodať ľuďom. Ja sa pamätám, v jednej firme som robila a vlastne tým obchodných zástupcov doteraz ako predávali nejaké produkty a že teraz budeme iné. Hej, budeme ako virtualizácia serverov a všaké prechádzanie na všaké cloud riešenia, že potrebujeme predávať cloud riešenia. My máme tým obchodných zástupcov doteraz ako predávali káble, ale že teraz idú cloudové riešenia a teda, že dobre, ale ako oni o tom nič nevedia. Ani nevedia, čo to je nejaké cloudové riešenia a software as a service a tak. A že dobre, akože musíme im dodať, keď chceme, aby iné veci predávali, aby iným spôsobom pracovali, aby sme iné výsledky dosiahli, musíme im dodať tie vedomosti, aj masívne sa začali školiť tí ľudia. To je úplne iný spôsob predaja, to bolo ako káble predávať a zrazu musia predávať nejaké riešenie. Hej? Čiže ja by sa tí ľudia zmenili, ja im musím dodať hej, ako tieto nové znalosti, ktoré potrebujú na tú zmenu. To ešte ale same o sebe nestačí, hej, poznáte to, idete na školenie, vrátite sa, to neznamená, že druhý deň idete všetko ako používať to, čo ste sa naučili, hej. Čiže na to potrebujete nejaké skúsenosti, za to stojí tu písmenko ability, hej, čiže nejaké schopnosti. To, že ešte tie vedomosti sa mi dodali, neznamená, že to hneď aj viem podľa toho nového spôsobu robiť, hej, čiže nejaký čas to trvá. V projektoch často je tu na tú úspešnosť zmeny treba nejak kaučovať tých ľudí, zisťovať vôbec, ako už používajú ten nový systém, nakoľko sú dobrí v tom, kde ešte by potrebovali pomoc, možno ich nejakým spôsobom motivovať, aby to intenzívnejšie začali používať. A toto všetko ešte nestačí a ešte ďalším takým ako písmenko tu mám, hej, ten reinforcement, hej, čo je vlastne nejaké potvrdenie, nejaké upevnenie, hej, tej zmeny, aby tá zmena bola trvalá, aby sa nestalo, že tam síce niečo zavedieme nové a odídeme a za týždeň, za dva alebo za mesiac sa vrátia k tým starým spôsobom práce. Čiže ja sa ešte musím ubezpečiť po implementácii toho zmeny, že budem dozerať, to budem to nejakým situáciám monitorovať. Ak treba, tak nejaké opatrenia zavediem, aby tá zmena vlastne bola trvalá. Takže je to nejaký 5-krokový model, hej, tých modelov na ten change management nájdete veľa. A 8-krokové, 12-krokové. Čiže ja vlastne tento model ako používam, lebo mi to veľmi často ako pomáha. Hej, a teraz, ako keď ideme na to nejaký, hociaký nápad teda je, hej, že nejakú zmenu urobiť, hej, vlastne vždy ide o to, hej, že vlastne vytvoriť ten awareness, vysvetliť, prečo to robíme, v čom tá zmena spočíva, nejakým spôsobom ten desire, tá túžba, vysvetlením tých benefitov, tých prínosov toho projektu. Ešte tuto, na vytvorenie vlastne tej túžby a tých benefitov. Toto možno ako všetci, hej, tak nejako prirodzene chápeme. A je, že každý ten projekt má nejaké plusy a nejaké mínusy, každá tá zmena niečo dobre prináša. Možno niečo zlé odchádza. A očakávame, že vlastne tie benefity toho vyvážia tie negatíva, hej, čo to prinesie. A často už vlastne tí ľudia, ktorí sú v tom core týme, už rozmýšľajú ako o tých benefitoch a snažia sa ich nejakým spôsobom formulovať. Samozrejme, že tá zmena vždy prináša aj nejaké rizika, hej, že niečoho sa musíme vzdať a niečo zanecháme a podobne. Ale nestačí sa na to pozerať len z hľadiska zmeny. Hej, čiže tie plusy a mínusy. Hej, čo to tá samotná zmena. Ale je dobré sa na to pozerať aj z hľadiska, že čo keď tú zmenu neurobíme, hej? Že žiadna zmena. Čiže často tie argumenty, prečo by sme sa mali zmeniť, nie sú ani v tom, že tá zmena má naozaj také benefity, ale môžu prevážiť vlastne tie negatíva, že ak neurobím tú zmenu, hej, tak čo zlé sa stane. Hej? A to môže byť argumentom, hej? To môže byť práve tým vyvolávačom tej túžby, prečo sa zmeniť. A vysvetlím to napríklad na takom príklade, že teraz v jednej organizácii riešia, že chcú znížiť náklady o 10%. Je to väčšia organizácia a teda rozhodli sa, že áno, potrebujeme znížiť náklady o 10%. Ale pritom sa firme darí. Hej? Tržby dosahujú vlastne oveľa vyššie ako minulé, zákazníkov majú oveľa viac. A teraz, ako máme ľudí presvedčiť, že v takejto situácii darí sa nám, máme viac zákazníkov, väčšie tržby, prečo by sme si mali ako uťahovať opasky, prečo by sme mali znižovať náklady? Hej. Nemá to žiadny benefit.
Hej, tá zmena. Hej, ako, neviem ani poriadne argumenty tým ľuďom dať, hej, prečo by sme ako do tejto situácie mali ísť. Ako, oni sami zo svojho pohľadu, ako prečo by som tu ja mal rozmýšľať a dať nápady manažmentu, hej, akože, ak im mohli ušetriť peniaze. Ale práve niekedy tie argumenty v takýchto prípadoch sa nachádzajú v tom, že vlastne dobre, ale čo keď sa teraz sa nezmeníme, keď teraz to neurobíme, hej, že čo bude o rok, o dva, alebo v nejakej budúcnosti, hej, že aké to nejaké negatíva môže nám to priniesť, hej, že trebárs nebudeme mať prostriedky na rast, hej, alebo nebudeme vedieť dodávať vyššiu kvalitu tomu klientovi, alebo niečo podobné. Čiže často tie argumenty sú vtedy žiadna zmena. A tu je ten vlastne niekedy aj ten pes zakopaný, lebo väčšina ľudí je vlastne veľmi pohodlný, hej, že už máme ten komfortnú zónu a veľmi ťažko opúšťame tú komfortnú zónu. Hej. A hľadať argumentu k tej zmene ako tým ľuďom, hej, ako, je tu veľmi ťažké. Hej. A niekedy práve to, že tá žiadna zmena, že keď nenastane, keď nič nezmeníš, tak čo hrozné sa stane. Hej. Čože nebáť sa toho, hej, vlastne aj takýmto nejakým spôsobom to vykresliť alebo dať do tej komunikácie, že čo sa stane. A pak poznám mnohé organizácie, ktoré nenašli rozumné argumenty, hej, pre tú zmenu samotnú, ako a skôr našli v tom, že ak neurobíme tú zmenu, tak toto a toto sa stane. Hej. Dobre. Ja tu ešte mám také na tej osobnej rovine, aké sú tie najčastejšie príčiny, prečo ľudia nechcú sa zmeniť, hej, prečo nechcú opustiť tú svoju komfortnú zónu a čo vlastne vedie k tomu odporu zmenám, hej? Čo vlastne tie príčiny odporu. Mám tu, že strata znalosti. Hej, toto presne napríklad to, čo som videla na tom štátnom úrade. Hej, tá pani tam 15 rokov nejakým spôsobom pracovala a teraz príde nejaký nový systém, ona sa v tom ako nevyzná, nevie, ako to má robiť. Ten starý systém veď predsa fungoval, takto sme to robili. Hej, a obáva sa toho, že vlastne ten jej know-how, ktorý bol ako celkom jedinečný, a mala tam nejaký status na základe toho, hej, správca typu 2, hej, zrazu to, hej, je nepotrebné, hej, cíti to, hej, čiže že toto je, môže byť príčinou odporu. Strata identity, hej, a toto som tiež zažila, dve veľké firmy, tisíckami zamestnancov sa zlučovali a každý sa cítil, ako mali sme ešte vlastne už pol roka predtým nejaké také ako oťukávacie stretnutia s tými druhými a teraz, ako sa budeme volať, hej, ako, čo zachová sa z tej jednej firmy, čo sa zachová z tej druhej firmy, hej, ako pre obidve spoločnosti to bolo vlastne jedna pohľadila druhú. Pre obidve spoločnosti to bolo trošku ako fakt, že náročné. A ľudia, ktorí tam roky a roky pracovali, tak robili si obavy, aha, títo ako nás, ako sú takí zastarali, ináč fungujú, my sme iní. A že už stratia tú svoju identitu. Hej? A veľmi často sú to tieto obavy. Strata postavenia. Je to ako jasné, hlavne pri organizačných zmenách sa to stáva. Už nebudem ten manažer, neviem aký, už ma tá moja pozícia sa zruší. Teda stratím to svoje postavenie, nebudem mať už také právomoci. Strata kontroly. Hej, to je to, že ja som predtým vedel, čo, ako, čo sa deje zrazu, hej, neviem, hej, čo sa ako deje. Veľmi často je to minulá zlá skúsenosť, nejaké zlyhania z minulosti. Už sa tomu aj tak stávajú, hej, a tuto si musia dávať pozor hlavne manažéri, keď v minulosti boli lídrami nejakých zmien, ktoré nedopadli nejakým spôsobom šťastne, či oni sú naozaj tým najlepším komunikátorom a znova ako oznámiť nejakú zmenu. Ježišmaria, veď to už ako, hej, veď minulé sa mu toto tiež nepodarilo. A už sa k tomu veľmi často aj stretávajú. Možno poznáte potom tie reči v kuchynke a veľmi často to je ako príčinou, že tí ľudia už od začiatku sa k tomu stávajú. Hej, čiže tuto potom aj veľmi dôležité, že kto je ten komunikátor tých zmien. Hej, ako, a či nie je nejaká minulosť tam, ktorá radšej niekoho iného musí zvoliť. Viac práce. Toto je jedna z najväčších obáv, hlavne v súvislosti, možno poznáte s tou digitalizáciou teraz, aj, že vlastne už to je nejaký roboti, nejaká automatizácia procesov a že teda či vôbec aj, ako zachovám si tú svoju prácu, a či budem vôbec potrebný. Prekvapenie, náhla zmena. Aj. Toto tiež, ako, ono to vlastne treba aj to dobré načasovanie toho, tej zmeny aj ten náhľa. Niektorí hovoria, že je lepšie ísť vlastne tým Big Bang systémom, že aby tu ľudia o tom vlastne nič nevedeli. Iní to vlastne to salámovou metódou to dávajú, poznáte, sú rôzne prístupy k tomu. Treba ale zvážiť tieto faktory.
A aj nejaká osobná neistota. My nikdy nevieme, hej, vlastne aj ten človek na tej osobnej úrovni, hej, môžu tam byť nejaké obavy. Ja príklad poviem, hej, keď sa firma sťahuje, hej, veď poznáte v Bratislave, keby ste sa len z Ružinova a teraz sa firma rozhodne, že na Patronke sa presťahujú do nejakého biznis centra, predtým bolo v Ružinove. Pre niektorých to bude už aj na osobnej úrovni, že majú už 30 minút dlhšie musím cestovať, už deti kto zoberie do ráno do školy a tak ďalej. Takže ono to má ako rôzne roviny, hej, ktoré vlastne, aj keď si robíme zmeny v organizáciách, my musíme na to myslieť, keď tie zmeny komunikujeme, keď tie zmeny riešime s tými ľuďmi, keď získavame od nich spätnú väzbu. Je niečo, s čím ste sa vystretli, alebo je to u vás také najvýraznejšie? Niečo, čo vám chýba tu možno? Dobre, tak nejaké tie príčiny odporu máme. Čo s tým teraz? Čo ja s tým viem robiť? Ako sa robia tie úspešné zmeny? Aké sú tie kritické faktory úspešných zmien? Boli tu celkom dobré skúsenosti, tak si to ideme najprv pozrieť sa, aký je váš názor v tomto smere. Dajme si ďalšiu otázku. A budeme sa pýtať na kritické faktory úspechu zmien. Takže môžete nad tým rozmýšľať, keď mi to počítač nabehne. Wi-Fi na slabšie. Dobre, ja som nejaké vopred pripravila. Takže kód je 91-17-52. Otázka je, aké sú kritické faktory úspechu podľa vás a môžete si rozdeliť 100 bodov medzi tieto návrhy. Hej? Čiže nejaký aktívny leadership, podporujúci, manažment, jasne zadefinované ciele a stratégia zmeny, a otvorená častá komunikácia, dobrý plán zmeny, alebo motivácia zamestnancov. Čo poprosím vás vlastne rozdeliť 100 bodov, máte tam také, že plus, minus 10. Ono vlastne, keď tých 100 budete mať, nemusíte vyrátať, ten systém vás notifikuje, že už ste si rozdelili svojich 100 bodov. Čiže ako, čo si myslíte je najdôležitejšie, menej dôležité a tak ďalej, je na posledné miesto, čo by ste dali. Čiže zatiaľ jasné ciele, motivácie zamestnancov ako kritický faktor úspechu. Počkáme. 10. Dobre, už máme zhruba polovičku obecne sa aj, čiže vy zvíťazne nejaké jasné cieľe, stratégia zmeny, v druhom poradí je teraz motivácia, nejaká otvorená a častá komunikácia, je tam aj ten leadership, hej. Toto, vlastne, o čo tam v tej zmene ide, hej, ako vlastne potrebujeme sa dostať z bodu A do bodu B, hej. Na to, aby sme sa tam dostali, hej, potrebujeme vlastne nejaký plán, hej, nejaké ciele. Hej, je tam nejaká realizácia, nejaké úlohy, hej, nejaké meetingy a tak ďalej. Hej, čiže hovoríme im aj nejaké hard techniky. To je aj nejaké projektové riadenie, hej. Ako tú zmenu implementujem. Ale
Sme sa o tom rozprávali, že vlastne veľmi dôležité sú tu emócie, ten ľudský faktor a tuto vlastne vidíme, že vlastne tú motiváciu ste dali celkom vysoko, hej? A to sú nejaké soft veci. Hej, to vlastne to, tá ľudská stránka, tá motivácia, angažovanosť, to zapojenie tých ľudí. Hej, tu je tá komunikácia, nejaké proaktívne riešenie toho odporu, nejaké manažovanie tých obáv, nejak adresovanie toho, získavanie nejakej spätnej väzby. Hej, ako hovorí sa tomu, že outside the skin, hej, aj po anglicky, že inside the skin, hej, čiže toto, čo vidíme na vonok, hej, a potom to sú tie veci inside the skin, ktoré sú ako pod povrchom. Veľmi, ako vlastne s tými, preberali sme vlastne tie rôzne dôvody, hej, toho odporu, ako strata znalosti, strata postavenia a podobne. Ja tu mám tiež nejaké kartičky, čo všetko sa s tým dá robiť ako pre inšpiráciu. V niektorých projektoch je to tak, že niečo treba obetovať. Hej? Aby som tú zmenu nejakým spôsobom presadil, zase niečoho iného sa musím zdať. Hej? Niekedy musím ponúknuť aj iné alternatívy. A veľmi často toto je problém, že chceme, hej, ako ten manažerský pohľad, že aby aj ovca bola celá, aj vlk sa najedol a podobne niečo. Ale niekedy vlastne to nejakým spôsobom nejde. Že vlastne niekedy musím pristupovať k tej zmene, že áno, obetujem tomu niečo. Hej? To môžu byť nejaké peniaze, to môže byť nejaký nižší výkon na nejaký čas. A ja aj to niekedy. Lebo tá zmena je náročná pre ľudí, musia nejaké nové veci naučiť sa, musia nadobudnúť skúsenosti, povedzme, s tým novým spôsobom práce. A možno, že niečo bude pomalšie nejakú chvíľu, nejaké horšenie nejakých výsledkov. Z hľadiska komunikácie vedú sa o tom ako debaty, že či áno alebo nie je správna stratégia presvedčiť najväčšieho odporcu. Hej, možno to poznáte a ja som zažila veľa management meetingov, som robila na project management office a sme predkladali najväčšie projekty na schválenie, zastal nejaký výkonný management pravidelne a tie hádky, čo tam boli, ako možno ste to niektorí ako zažili a tie emócie, čo tam ako vyplávali na povrch. Stačilo, keď nejaký jeden tam ako proste nič, hej, cez moje telo to nejde, povedzme nejaký finančný riaditeľ, že nie, s tým ako nesúhlasím. A ako ťažké to bolo. A sú teórie, že vlastne treba, ako niektorí hovoria, že áno, treba toho najväčšieho odporcu získať na svoju stranu, ale sú aj teórie, ktoré hovoria, že opačne. Hej? Že na čo by som sa trápil s tým najväčším odporcom? Hej? Možno poznáte taký ten vozík. Aj, že väčšinou, keď je nejaká zmena, aj, tak sú nejakí ľudia, ktorí tú zmenu nechcú a sú proti tej zmene. A na druhej strane sú nejakí ľudia, ktorí tú zmenu nejakým spôsobom ako ťahajú. Aj, že naozaj sú namotivovaní, nadšení, keď sa to oznámi, že už konečne, že sa už niečo deje. A potom je tá valná väčšina, ktorí nejakým spôsobom sa väzú. Sú nejak neutrálne sa stávajú, ja ani nejak nie sú úplne proti, ani nejak zvlášť nepodporujú. Teda sú aj teórie, ktoré hovoria, že lepšie sa zamerať na týchto a získať na tú stranu, aby podporovali tú zmenu, lebo oveľa menším nákladom, oveľa menšou energiou viem týchto neutrálnych možno dostať na tú stranu, tú pozitívnu, ako tých odporcov. Ale niektorí zase hovoria, že presne, že keď je to nejaký dôležitý človek, tak nemôžem ho len nejakým spôsobom tam ignorovať, lebo môže robiť práve že zlú krv a ešte zhoršiť ten celý ten stav. Ukázať benefity, to sme sa o tom už rozprávali, hej, že ľudia musia pochopiť nejakých reálne hmatateľné. Dať ľuďom niekedy aj jednoduché jasné možnosti. Keď tá zmena sa ich aj na osobnej úrovni ako dotkne, hej, že niekedy naozaj treba povedať jasne, hej, že nie len tak vlastne, že buď tak, alebo onak. Musí si vybrať. Hej. Že tie možnosti musia byť jasné. Ako, a niekedy často práve tie nie sú až také jasné a ľudia necítia takúto urgenciu, že sa musia nejako rozhodnúť. Musia zaujať postoj. Musia sa postaviť na jednu alebo na druhú stranu. Samozrejme, že veľmi dobré je, ak sú nejaké prekážky, že vedieť o tom. A práve preto, ako často manažeri odkladajú tú komunikáciu zmeny už na poslednú chvíľu, už keď je akože všetko už akože pripravené a zrazu im to ako povieme a si myslím, že to potom pôjde ako hladšie. Hej. A nechcú vedieť tie možné prekážky, nechcú počuť. Hej. A potom, keď už ich počujú, tak už je potom ako niekedy často neskôr. Čiže ja radím všeobecne, že čo najskôr sa snažte identifikovať tie prekážky. Hej. Je dobré vedieť o tom, že keď to už oficiálne oznámime, aké budú tie najväčšie obavy, čo ľudia ako povedia, aké budú tie reakcie. Čiže mať nejakú snahu pochopiť ten nesúhlas toho odporu. Počúvať
Môžeme dať fokus na čo a voľnosť a ako. Hej, to je presne o tom, že vlastne, čo sme hovorili o tom VUCA svete, že ten svet je príliš komplexný, neznačný, mení sa stále a že úplne všetko nadiktovám ľuďom, presne takto to robte, že niekedy na škodu, že je dobre informovať o tom veľkom cieľu, o tom čo a to ako už nechať ich vymyslieť, ako k tomu cieľu chcú prispieť alebo akým spôsobom to chcú vykonať a akú zmenu chcú urobiť, aby sa tá zmena naozaj realizovala. Nejakým spôsobom dodať nádej o tej budúcnosti. Hlavne toto vidím ako dôležité pri tých organizačných zmenách. Ľudia naozaj majú tie obavy, že čo bude s nimi, aká bude ich budúcnosť. Aj tá osobná prosba, žiadosť a niekedy použiť peniaze alebo moc. Aj to mám. Takže tých stratégií je veľmi veľa. Toto je len možno niektoré z toho, čo všetko sa dá urobiť v prípade, ak už ten odpor k tým zmenám a nejakým spôsobom nastane. Dobre. Áno. Áno, ako toto som potom už... Áno, hej, čiže dám to takto, ako aby to bolo na prezentácii. Neviem, to je nejaké štúdie, že ktorá z tých faktorov je naozaj najkritickejšia. Také neexistuje, hej, nie je to, ale ako väčšinou sa vždy začína, možno máte sami tú skúsenosť, že sa zadefinuje tá stratégia, tie ciele, tá vízia sa vytvorí, hej. Že to je to, že čo chceme vôbec ako dosiahnuť, že kam sa chceme dostať, že tá jasnosť toho bodu B, hej, čo ste tu ako vy sami písali, je to veľmi dôležité, lebo to, čo som tu ukreslila, že vlastne tí ľudia začnú o tom rozmýšľať a musia dobre pochopiť, čo naozaj chceme, hej? Čiže naozaj tá jasná ciele, jasné stratégie. Ako som tu spomenula ten môj príklad, že, hej, že teda ten manažér skomunikoval, že našim cieľom je posilniť stred, hej? Akože fakt, akože ľudia odchádzali a potom v kuchynke riešiť stred, akože naše oddelenie, on myslí si, že naše oddelenie je v strede, hej? A potom, čiže vôbec to nebolo jasné ľuďom. A veľmi často sa to stáva, že vlastne získavate tú spätnú väzbu a povedzme, že urobíte takýto management meeting a potom je dobre si získavať tú spätnú väzbu, hej? A napríklad dať len takú jednoduchú otázku, hej? Nakoľko vám boli jasné tieto tu odkomunikované ciele alebo zmena, stratégia? A keď naozaj dáte ľuďom ako nejakým spôsobom hlasovať, zistili by ste, že vlastne väčšinou ako napíšu, že im to nie je úplne jasné. Čiže je toto ako určite veľmi dôležité, lebo keď už o tom musím nejakým spôsobom začať rozmýšľať, aby som o tom rozmýšľal tým správnym smerom. Tá otvorená častá komunikácia, to sme tu ako spomínali, hej, že, ale neexistuje, že musíte toľko alebo onako. Hej, to vychádza aj z tej firemnej kultúry. Teraz som bola v jednej spoločnosti a snažia sa zaviesť nejaký lean management, nejaké zoštihlenie, nejaké metódy na to, ako zoštihľovať organizáciu. A urobili sme zo pár ako projektov, ktoré už nejakým spôsobom nejaké svoje prvé úspechy dosahujú a ja im ako teda hovorím, že dobre, tak ako chceme to šíriť, chceme aj ostatní sa pridali, že máte nejaký intranet, že napíšme o tom článok, dajme tam nejakú fotku, popíšme, čo sme robili, pochváľme sa s tým. Ne? A že komunikujme to ďalej, aby sme to šírili, že na čo to je dobré, ako sme postupovali a tak ďalej. A tu ježišmarie, nie, ja keby som tam mala mať fotku na intranete, o mne by sa písalo, že by som to brala ako trest. Hej. Čiže znova, hej, akože ja som tú organizáciu, som tam ako konzultant, nepoznám, hej, nežijem s nimi každý deň. A pre mňa sa to zdalo na základe mojich minulých skúseností, že je to vhodná forma komunikácie. A tam tie reakcie boli, že ježišmaria, túto ľudia to nechcú, aby sa o nich písalo na intranete. Hej. Čiže znova, hej, ako často to má byť a aká otvorená a čo tam písať, hej. Ale všeobecnosti áno, platí, hej, tá komunikácia veľmi pomôže a tá komunikácia by nebola jednostranná. Hej, že ten manažment povie vlastne odrecituj tam to svoje, ukážete svoje slajdy, ktoré niekto pripravil, pošle na hromadný mail ten článok, ktorý niekto iný napísal. Hej? Aby to bola obojstranná komunikácia, aby sme sa aj ľudí pýtali, aby sme sa aj pýtali na tie emócie, ktoré sme tu preberali.
Čiže keď urobím povedzme ten prvý nejaký kick-off meeting alebo len o tej idei ako rozprávam, tak sa budem pýtať aj na tie pozitívne, aj tie negatívne. Ako o tom cítite? Kde vidíte rizika? Vidíte nejaké prekážky? Páči sa vám to, hej? Ako ono to je vlastne presne to zisťovanie, tá komunikácia, ako môže mať rôzne formy. Aj toto je už komunikácia, hej? Predstavil som tam môj nápad na zmenu a že zisťujem tie obavy, ale väčšinou ako ľudia nechcú, akože radšej ako sa ich nebudem pýtať, trošku akože podľa tvári a či odchádzajú z toho stretnutia skôr alebo neskôr, akože sa snažím robiť nejaké domnienky a nesnažím sa do toho tých ľudí vťahovať. Toto už je ako prvý kontakt s tou zmenou pre nich, takže tak tomu, keď si, čiže v podstate hej, ten kolektívny rozum si myslím, že tu dal ako celkem dobrý zoznam. Tá motivácia zamestnancov, ako je to, tuto je to vo veľmi všeobecnej rovine, hej, že to môže znamenať milión vecí, aj nástrojov, ako to idem robiť, hej. A či už nejaké finančné, nefinančné, nejaké ohodnotenie a tak ďalej, že to je široká téma sama o sebe. Ale podľa toho prosti metódy, oni vlastne keď zozbierali z organizácií, že čo si oni myslia, že najkritickejší faktor, tak oni uviedli ten leadership. Hej, čo väčšina organizácií toto uviedli. A poznáte to, že ryba smrdí od hlavy a podobné nejaké záležitosti. Hej, čiže ak tam ten manažment, vlastne, ako sa hovorí, že walk the talk, že nejde sám príkladom a nepodporuje dostatočne. Áno, ako podporuje v tom zmysle, že urobili ten prvý meeting, tam vystúpili, povedali, ale keď už naozaj ako potrebovali vy ste, povedzme, ako implementátor tej zmene, potrebovali ste jeho podporu, aby pomáhala vám s konfliktami, s riešením, možno zdrojov a tak ďalej, už tam sa málo zapájala. Ja poviem takýto príklad z vlastnej praxe. A to som robila v tej firme, kde ten document management systém sme zavádzali a prišiel nový manažer, nový CEO v Amerike, Frank, nastúpil, hej, veľké fanfáre, získali ho za nejaké proste úplne kruté peniaze z nejakej inej spoločnosti a že teda on ide celú organizáciu dať do poriadku. Hej, nastúpil niekedy v septembri a hneď prvá jeho zmena bola, hej, v novembri, všetky firemné auta v Európe zrušíme. Na čo manažmentu tie BMWčka, Audi, na čo, hej, akože čo, my v Amerike tu nikomu nedávame auta. Vydal rozhodnutie, všetci musia k 31.12. odovzdať svoje služobné vozidla. Išlo asi o 400 aut v rámci Európy, hej. Samozrejme, že boli všetky na leasing, museli sme vypovedať leasingovú zmluvu, zaplatiť pokutu za to, hej. A business case ho nezaujímal, a teda akože zoberie auta. Ako, ja som mala tie svoje, ale ako bola som jediná žena medzi 24 mužmi, akože môjho ega sa to až tak nedotklo, ale tie ega tých ostatných sa to veľmi dotklo. A teraz, akože OK, prežili to. A čuduj sa svete, hej, vo februári idem na intranet, čítam novinky tam, hej, ako, a čo tam čítam? Frank si kúpil nové lietadlo a že už máme aj nový tím, posádka do lietadla, do organizačnej štruktúry pribudlo, hej. Čiže predstavte si, akože nastúpi nový manažer, chce od vás, prepúšťali sa akože masívne ľudia, zmenili sa procesy, sídlo firmy sa zmenilo z jedného veľkého amerického mesta do druhého, čiže masívne zmeny sa naštartovali, hej, najvyšší šéf od vás chce, aby ste sa k tomu pridali a participovali na tom a že musíme šetriť a on si kúpi ako lietadlo. Hej? Čiže nie je to rovno ako znak toho, že nejakým spôsobom aj on ide touto cestou. Nejšiel príkladom. A bola som, robím aj také workshopy na change management a minule boli tam ľudia z inej veľkej firmy, čo to má tisícky zamestnancov na Slovensku, tiež agile metódy zavádzajú. A sme sa tak ako rozprávali a pýtame, akože oni všetky týmy už ako agile, hej, toto, hento a pýtame sa a management? No management ešte nie. Hej. Že, ale my už ako developeri a marketing, už my už sme, ale management ešte nie. A že tí kedy chcú? Lebo sme sa rozprávali o tom, že ako dlho im trvá robiť rozhodnutia. Hej, toto sme rozoberali túto tému. Hej? A teda keď som sa akože pýtala, že dobre, že rozhodnutia, že v malých veciach, že 2-3 mesiace rozmýšľajú. Hej, tak ako, takže ako hovorím, že vlastne tá veľká spätná väzba z tisíckých firiem, oni vlastne toto uviedli ako prvé, ten leadership, aktívny, podporujúci. A pod tým podporujúcim, hej, že naozaj to, čo rozprávam, aj robím. Aj ten v radoch najvyššieho manažmentu. Ten dobrý plán zmeny, hej, ako to je možno ten hard vec, čo som ho spomínala, že áno, ten plán treba mať, ale to je tak, ako keď, tak si predstavíte, hej, ako chirurg. Hej, chirurg ide operovať, hej. Očakávate, že vie, čo má robiť, kde má rezať, kde nájde ktorý orgán.
Hej? Že to beriete ako, ako hard vec, učil sa x rokov v škole, hej, mal prax a tak ďalej. Ale sám o sebe toto nestačí na to, aby tá operácia úspešne prebehla. Hej? A ja som čítala teraz takú štúdiu, sledujem takého chlapika na LinkedIne a on sa venuje ako v Amerike zlepšovaniam v zdravotníctve. Hej, a vlastne na základe jedných štúdií vlastne, že úspešnosť operácie vôbec nezávisí akože až tak od kvality toho chirurga, že aký dobrý je ten chirurg, hej, aký má tie, ten plán, hej, že má, hej, že vie kam rezať a podobne. Ale že hlavne od toho, že ako počas operácie ten chirurg komunikuje s tým celým tímom, hej, že na také zložitejšie operácie tam môžete mať 5, 6, 8, 10 ľudí, hej, aj väčšiu, väčší a tam sú rôzne, tam sú sestričky, tam je anesteziológ a tak ďalej, aj na rôzne akoby tej úrovne tí ľudia sú a že ten, tí chirurgovia sú oveľa úspešnejší, ktorí vedia ten tým lepšie ako kočírovať, komunikovať, že sú otvorenejší, že sú bližšie k sebe, že vedia viac o sebe a tak ďalej. A to je to, čo som chcem povedať, že proste ten dobrý plán považujem akoby samozrejmosť, takisto ako pri chirurgovi, hej. To, že je dobrým chirurgom, to ako, alebo vie, kam má rezať, považujem za, že must. Hej. Takisto pri veľkých zmenách, to, že mám nejaký plán, ja považujem akoby, akoby za základ. Hej. V tomto nie je, hej, ten rozdiel, hej, že či dobrý plán, nie je dobrý plán. Hej. Že väčšinou aj tu u nás tie spoločnosti sú dostatočne vyspelé, že nejaký plán budú mať, ale ten plán o sebe nestačí. Hej. Čiže takto ako, že, čiže áno, aj treba mať aj plán, ale to považujeme za samozrejmosť. Ako, hej, ako neexistuje, že hej, ako vlastne je to súbor nejakých aktivít, nejakých činností, ale ako, ako u mňa tiež, lebo keď ten leadership ako už funguje, že naozaj aktívni podporujúci, tak už aj potom tí aj dajú aj jasné ciele dokopy, budú aj komunikovať ako treba a postarajú sa o tú motiváciu tých zamestnancov. Áno, môžeme, tu vlastne, ja viac menej som aj skončila, čiže to svojou časťou a chcela som teda nechať priestor aj pre vás. Dobre, ako skvelá prednáška, čo sa týka front-end proces a ako to predať, hej, čo, ako to vlastne začať implementovať. Keby to každý tak robil, tak super, hej. Ale realita je taká, že ten leadership odkomunikuje a ide na ďalší bod, ktorý musí riešiť sám on a potom ruky idú preč. Zmena sa musí urobiť, nikto na záručičku nerobí a nepýta sa nám na feedback, ako sa cítime a potom sa urobí veľmi zlá zmena, ktorou zamestnanci veľmi zle. A teraz ten leadership mielo byť tie kroky naspäť k tomu, aby sa to vrátilo do tom pôvodného dobrého stavu. Moja otázka je, že ako prekonať môj odpor voči zmene, ktorá bola implementovaná proti logike celej firmy. Je to vec, čo každý si musí na svojej osobnej ako úrovni nejakým spôsobom vyhodnotiť, hej, v tej organizácii. Tá situácia každého jedného zamestnanca je nejakým spôsobom ako sama o sebe, ale ako ideálne by bolo, hej, aby vlastne ten najbližší manažment, ten najbližší nadriadený, hej, to spolu ten človek môže preberať, lebo presne ten najvyšší manažment je vzdialený, ty netušia, čo vlastne skutočne tam ako robíte, hej, ako. Čiže a tuto ešte vlastne k tomu ešte chcem ako ono to povedať, čo to zaznelo, hej, že vlastne keď sem dáme nejaký hej, že počet zmien, hej, a tu je nejaký, že nazveme to, že management nejaký attention, nejaký čas, ktorý sa môže venovať management k tým rôznym nejakým zmenám, hej, tak vlastne počtom zmien vlastne to prudko nejakým spôsobom klesa, hej? Čiže alebo vlastne respektíve opačne, hej? Že keď je malý počet tých zmien, tak ten manažment má väčší čas k tomu sa venovať. A keď je čím viac tých zmien, tak tým menší čas. Presne uteká na ďalší meeting, hej, tuto má 5 minút, tam má 15 minút a nejakým takýmto spôsobom. Čiže keď je veľký počet tých zmien, tak majú aj málo času na to, hej. A keď je menší počet zmien, tak viac času tomu nejakým spôsobom majú. Ale práve o toto ide, hej, že možno aj tie očakávania voči ním, hej, že nie sú, že oni musia dobrý tím zostaviť. A to je napríklad aj v tej metóde toho Johna Kottera, myslím, že dvojka alebo trojka krok hneď, že vytvoriť koalíciu. Hej, že to nemôže byť len o jednom človeku, o jednom manažerovi, že musia byť akoby celá skupina, koalícia,
ktorí nejakým spôsobom sú nositeľmi tej zmeny. A nejaký užší tým, hej, ako nemusí to byť len nevyhnutne z vedenia, tam môžu byť aj experti a nejakým spôsobom. A že vlastne, jednakže ľudia sa môžu obrátiť na viacerých, ktorý potom aj ten čas sa rozloží. Hej, nejakým takýto... Konkrétnejšie, napríklad ide o to, že sa rozhodli globálne, že niektoré fleky proste utnú a dajú to do nízkonákladovej krajiny. Hej, a tí ľudia z tej nízkonákladovej krajiny všetko majú, čo iní vytvorí. A toto je vec, ktorou sa absolútne nedá vyrovnať. Jasne, ako my tie veľké rozhodnutia nevieme často z našej pozície nejakým spôsobom ako ovplyvniť, hej. A ako každému ale odporúčam, že nerezignovať, hej, že keď, pokiaľ ešte cítim, hej, že viem to zmeniť a viem do toho nejakým spôsobom zapojiť, tak, hej, a to je cesta, aj to, hej. A to nie je akoby úloha toho človeka, že ja cítim teraz odpor, ja to musím, ako ja si myslím, že v prvom rade treba o tom hovoriť, hej, že to je tá komunikácia, že tá, preto ten dialog, čo som hovoril. Že treba žiadať ten dialog, treba aj na náš manažment ako apelovať, že chceme o tom hovoriť, chceme o tom byť informovaní. Na budúce, keď niečo, tak zapojte nás skôr. Hej. Je to, a tí, ktorí tam ostávajú v tých firmách, tí, ktorí idú do druhej firmy, tak ako to tam hneď povedať jasne. Hej, že ako ja sama niekedy som akože rozhodla sa, že opúšťam túto loď. Hej. Ako, je to ako voľba každého z vás, hej. Ale ako na druhej strane, keď mi to stojí za to, hej, že som tam rád, že je tam ich z iných dôvodov, prečo tam rada pracujem, hej, tak treba vyvíjať tú snahu a niekedy je preberať nejakú časť zodpovednosti na seba. A toto možno ako tí, ktorí nejaký ste postupili v kariére, možno poznáte, že najľahšia cesta ísť v kariére hore, sa prihlásiť sa k nejakému fuck-upu, hej, nejakému problému, že ja to vyrieším. Hej? Alebo ja sa o to postaram, alebo ja sa do toho nejakým spôsobom zapojím. Hej? Že tí ľudia sú, ako je to ako nejak štatisticky vraj pomerané, že najviac povýšení, a ktorí sa prihlásia k riešeniu nejakého problému. Takže to ako na súkromnej úrovni to by som ako poradila. Dobre, sú nejaké iné otázky ešte? Hovoríme o zmene a transformácii. Aký vy vidíte rozdiel medzi tými dvoma pojmy? Áno. Tak tá hranica je ako niekedy malá, hej, ako aj individuálne pre tú spoločnosť môže byť to na rôznej úrovni, že pre niektoré firmy, ako spomínala tú štátnu správu, zavedú nejaký nový informačný systém, to je pre nich už transformácia totálna, hej, lebo nikdy také ešte nerobili, nie sú na to zvyknutí, nemajú skúsenosti s podobnými zmenami, x rokov to tak robili, pre inú spoločnosť, že nakúpime nový ERP systém, ale pred 4 rokmi sme menili a takéto sme už tu zažili, hej. Čiže a že nemusí to až také závažnú zmenu, ale možno, že tie rôzne faktory, čo všetko sa musí zmeniť, hej, ako na to treba ako prihliadať, že čo všetko, aké tie aspekty, na to sú ako tá prostá metodológia, oni normálne majú takú akoby a dva aspekty sa vyhodnocuje. Vyhodnocuje sa samotná zmena, hej, čiže nejaký ako change assessment, oni volajú. Čiže vyhodnocím na základe normálne nejakého ako otázok a parametrov tú samotnú zmenu. Hej, že proste malá, veľká, stredná, týka sa len časti zamestnancov, všetkých zamestnancov. Musím od základov zmeniť procesy, systémy, čoho všetkého sa to týka. A potom vlastne urobí ešte druhý assessment, organization assessment. Hej. Vlastne tá organizácia samotná ako ona, nakoľko je zvyknutá na zmeny. Robíme tu zmeny na každom poriadku, majú skúsenosti s takouto veľkou zmenou, mám tu ľudí, ktorí majú tie schopnosti robiť takéto zmeny. Hej, čiže ako nejakým spôsobom. A tá transformácia, hej, ako späť na tú otázku a to nejakou malou zmenou, hej, bude závisiť od týchto faktorov. Hej, čiže pre jednu organizáciu to nemusí byť nič veľké, hej. Už sme x krát, hej, že tu máme akvizície každú chvíľu, nejaká nová firma sa k našej grupe pripojí, už vieme, ako to robiť, už to robili sme a pre inú to bude úplne obrovské, ale tá transformácia je pre mňa osobne niečo veľké, že niečo podstatné, niečo core, ten základ, ten stred sa nejakým spôsobom zmení, hej, a mnohé organizácie teraz prechádzajú napríklad aj kvôli tej digitalizácii takúto ako transformáciu, čo by som ako nazvala. Pokiaľ to zasiahne len jeden tým izolovanie, tak konečne ide, ale pokiaľ naozaj, že to má zasiahne celú organizáciu, tak už by som ako, ale ako nie je tam, že čierno-biele. Taký konkrétny Európy, príklad mám veľkú transformáciu strajeníko príjem, to sa deje napríklad u nás ako veľká telekomunikačná spoločnosť Slovenska sa spája s Českou.
Takže to už je fakt, že veľká zmena. Hej, takže... Na úrovni ľudí, procesov, platform, systémov, technológií. Čiže čím viac tých aspektov do toho, čiže ako väčšinou čiže treba hodnotiť tú samotnú zmenu a treba hodnotiť tú samotnú organizáciu a kombinácia týchto dvoch. Ja to chápem tak trochu viac, že o tom, že sa napríklad zmení celý ten business model. Respektíve, keď poviem príklad, z húsenice sa stane motýl. Vlastne ľudia naozaj musia úplne zmeniť to vnímanie, tá kultúra úplne sa zmení v tom vnímaní, ako vedieme ďalej tú organizáciu. Áno, ako súhlasím s tým. Môžem sa vás pýtať na vašu skúsenosť, že zvyčajne zmena prichádza smerom z hora na dol, teda od toho najvyššieho manažmentu, ktorý si uvedomí, že treba proste niečo zmeniť. Zažili ste vy vo vašej praxi aj také, že zmena prišla zo stredu a až dodatočne si manažment uvedomil, že treba niečo asi zmeniť? Áno. Sú také príklady a to väčšinou, keď vlastne niečo trápi, keď niečo naozaj niečo nefunguje. Hej? Väčšinou tí ľudia cítia, dokonca z dola to prichádza, naozaj niečo som nespokojný, že to nefunguje, že už takto to nemôže byť niečo. Hej? Že je tam nejaká urgencia zmeny, že proste naozaj cítia, že to už je neznesiteľné. Hej? Ja neviem, trebárs to môže byť, podobné príklady som zažila, že call centrum. Hej? Call centrum bolo že neustále preťažené. Hej? Že proste tí ľudia, akože tam odchádzali, fluktuácia, poznáte, každý call centrum má tento problém, hej, že tá fluktuácia ľudí a tak ďalej, jedného zaškolíte a už aj odchádza a podobne. Ale fakt, že bola ako enormita takových ľudí, ako proste nevedeli tú službu poskytovať na dobrej úrovni, lebo tí ľudia sa tam menili. Ten stredný manažment, ktorý tam riadil nejaký tímoví lídri, boli s tým ako maximálne nespokojní a až to vlastne ako, že naozaj, že tie sťažnosti hej, ako nejakým spôsobom vyvolali. Ako väčšinou to nie je, že nejaký dobrý nápad, akože ja som to zažila väčšinou v takomto prípade, že naozaj tam bola nejaká urgentná potreba niečo s tým spraviť, lebo celé sa to nejakým spôsobom rozpadne. A práve tí ľudia hore to nevideli, hej, lebo sú často vzdialení, nie sú tam, nezažívajú tú každodennú operatívu. Hej, čiže takéto nejaké príklady. Čiže môže to byť. A čo tam je potom triky, poznáte, hej, že teraz je to taký akoby mantra mnohých tých lídrov, že dobre, že neprinies mi problémy, prinies mi riešenia. Hej, čiže niekedy práve to je ten problém, že často to ignoruje ten najvyšší manažment, lebo ako nechcú tie sťažnosti počuť, hej, že chcú od ľudí, aby rovná. A toto je, akože podľa mňa nie je to úplne správny ten, že mali by sme byť vďační tým ľuďom, že keď nás na niečo také ako upozornia. Hej, a mnohokrát sú to práve tí kritici, ktorí ako, to vidia skôr ako iní. Hej. Neviem, že či vy máte nejakú, že kde je to u vás takto? A bolo to ako... Bola tam nejaká potreba silná, bola tam nejaká potreba, nejaký problém, hej, nejaký? Hej, presne, takže bohužiaľ taká chorá atmosféra, chorá kultúra vo firme, ľudia sú demotivovaní, už prestávajú cítiť tú víziu a management predtým zatvára oči a proste už nevieme, čo urobiť na to, aby sme upozornili ich, že už je to naozaj zle a už asi tam treba, aby... No musia si sadnúť medzi tých ľudí, hej, že nech si tam sadnú, skúsia si sadnúť na týždeň, hej. Či to spraví to svoje a určite áno. Dobre, ešte nejaké otázky? Nie. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť.